Servus. Ako? Výborne, ideme dneska na prvý tréning. Celkom som rozjebaný po včerajšku. Mali sme dva tréningy. Mali sme ráno včera lapy a potom večer sparingy. Joker s Jokim ma riadne rozbili, čo môžete vidieť na ksichte. A čiže príprava na UPC. UPC v plnom prúde. V plnom prúde, hej. Training camp. Je tak, ako má byť všetko. A ideme teraz nejaké intervaly, ťažké, na čo sa tiež neteším veľmi, lebo to som stále nemal rád, aj v minulých prípravách, to je akože na krcanicu. A potom máme nejaké lapky, ale len také naučké, nejaké techniky, ale tu nemôžeme natáčať takéto lapy, lebo to potom to budú strašne nebezpečné veci a potom to sa nechajte prekvapiť na UPC, fakt. Ako ide zatiaľ príprava? Výborne, Cítiš sa ako? Choroba ťa nejaká neminula alebo niečo? No, mal som chorobu trošku v rámci výzvy na tom UPC Fight, čo sme mali tu reality show točenie. No a tam sa mali... Formičku vidíme, že už je... Dobrá formička. Dobrá. A... Koľko ti ostáva ešte schudnúť? Neviem, asi 5 kg asi. No tak to už... To už nie. Mesiac. Už pôjde dole. Mesiac, necelý. To je pohodička. No ale... A k tej výzve? Ochoril som trošku, lebo mali sme takú výzvu s otožovaním, bol som 5 minút v rieke a trošku sme tam aj postávali mimo toho, takže bola mi zima, no a trošku som nachladol, ale už je to celkom, už je to fajn a všetko bude v najlepšom poriadku a ideme makať. Čiže ideme bomby. Jo. A čo si nám tu prichystal? Dráčova. Áno, tak máme tu gulášovú polievočku na obed a samozrejme k tomu vepšo zeli. Robíme váhu. Takže robíme váhu. Takže tréningový plán je nachystaný, takže ideme na to, ideme bomby. Dietka v plnom prúde, hej. Dieta v plnom prúde, knedle, také budeme mať na ksichte naházané, že nebude vedieť. Bude naparený, ako taká parenica. Buchta naparený, kokso. Takže všetko v poriadku je. Pozdravujeme. Mŕtve svaly si rolujem práve. Mŕtve svaly, hej. Mŕtve. Mŕtvu achilovku momentálne. Čiže necítiš sa už celý mŕtvy, hej? No, tento týždeň je taký kritický trošku. Á, tak to bude dobre, už ďalší... To bude dobre. Ďalší budú bomby, čo? Cez víkend oddychneme, poriadne. A od pondelka strašné veci sa idú diať. Čiže dnes lápky, hej, intervaly ráno. Áno, a po obede máš ešte nejakú... Túto? Po obede mám fázu ešte. Fázu ďalšiu? Po obede ešte mám s Jokim. S Jokim, hej. Joky s Jokim mám trošku tréninček, také tiež ľahké lapy a nejaké činky. Nieme podvíhať. Nejakú silu ešte, hej. Ale nieme podvíhať. Na bomby tie bicepsy, hej. Hej. Klinč. Ale tiež to nie sme preháňali, lebo ja som starý mezomorf a ja naberám svaly aj všelijaké hmoty na telo veľmi jednoducho. Potom to môže urobiť zle na váhe. S regeneráciou to máš teraz ako? Tak bylinková regenerácia hlavne. Bylinková regenerácia, no. Hej. Čiže je to fajn, hej? No, presne tak, ako vravíš, kamaráde. Ale savničku by si už dal. Savničku by som uvítal. Takže ak niekto má nejakú savničku doma, hlavne v Bystrici, tak nech nám sa ozve do správy. Určite. A dáme ho na banner reklamy, ak bude chcieť. Čiže píšte do komentárov. Presne tak, ak niekto má slavničku, tak píšte buď do komentárov, alebo do súkromnej správy. Určite. A z čoho pospočíva tvoja rozcvička vlastne pre tréningom, pre takými ľahkými lapami? No, dávam Vidíme si... tu, že máš roller, jo, nejaké dávam, core cvičenia takto. Dávam si roller, core cvičenia nejaké. A tak, no také tie taká, zdravé taká veci. Taká klasika, hej. Aj treba trošku tomu telu vracať to, čo mu berieme týmto tréningom, lebo tento tréning nemá nič spoločné so zdravím už. Takže tak. Po tréningu nejaký stretching a takto väčšinou dávaš no, ty? Áno, jasne. Určite? Jasne. Čiže vždy po tréningu stretching, hej? No, odporúčaš mladším generáciám? Áno, hlavne Jokerovi odporúčam, aby začal stretchovať, lebo tento má úplne, že na saláme. No tak mal by som začať, lebo už aj mňa niekedy niečo pobolíva, čiže musím tomu dávať väčšiu pozornosť. Intervaly dneska, na čo sa chystáš? Intervaly? Airbike alebo veslo? Áno, airbike. Dáš airbike dneska? Ale Dracula, mistr Dracula vravil, že má také ľahúčke. Head coach, Bakula. Vravil, že má také ľahúčke držať to nad 60. Čo to je? RPM? RPM tam je, no. RPM také, vystrieľať. No, a potom ísť domov. A ísť domov, regenerovať, oddychovať.
kámo, ešte otestovať sa dneska musím ísť. No, čiže nikto nebol, tak každý týždeň sa treba testovať. Nikolás, čo na to hovoríš? Alebo radšej inú túto politickú. Vieš čo, my sme zásadne, moje tady space kamani, my sme zásadne antipolitickí, lebo jeden múdry človek, Bob Marley, povedal, že politika je diablovo dielo, alebo niečo v tom zmysle. A ja sa s tým úplne stotožujem, takže žiadne politické veci tu na riešenie budeme. Toto vyzerá veľmi zvláštne. Či to vlastne teraz precvičuješ biceps? Nie, to je... Neviem, ako sa volá ten sval, to moja frajerka by vedela povedať. Aha. Čiže týmto pozdravujeme Viki. Budúcu najlepšiu fyzioterapeutku na Slovensku. Presne tak, fyzioterapeutická scéna sa má na čo tešiť. Má sa na čo tešiť, traste sa. Bo, a ako mám biceps, ty kokos? Tak to vieš... Brutál. Čo? Tak to vieš, to sa potí. Ešte jeden. Druhá strana. Nech to lieta aj na druhej. Tieto plenky idem najčastejšie. Idem takto, že 30 sekúnd na vystretí, 30 sekúnd na lakte, potom 30 sekúnd na bok, jedna druhá strana. To je také najrychlejšie, keď je menej. Čiže týmto plenkom vlastne posilňujem celé telo, hej? No hlavne ten stred tela aktivujem, lebo treba to trošku aktivovať, lebo v tom tajskom boxe je veľa tých rotačných pohybov, napríklad pri round kickoch a tak, čo vlastne spôsobuje takú deštrukciu chrbta po dlhodobom opakovaní. Takže preto toto treba robiť. A robím aj iné core cvičenia, ale toto je také najrýchlejšie, keď je málo času a treba ísť rýchlo na to. Takže toto je také najrýchlejšie, teraz idem na bok. Sem tam si kontrolujem, či mám správne napnutý core. A tak toto odporúčam robiť všetkým. Takže... Čiže športovcom aj nešportovcom, hej? Všetkým, úplne. Všetkým. Druhá strana teraz.
Takže nemám teraz stočené bandáže, to nemám rád tuto, ale tak bol som lenivý včera, chci to stočiť. Dúfam, že za tú hudbu v tomto v pozadí nedostaneme nejaký ban, čo sa týka YouTube. 50 cent? 50 rád. Cent, yes. Rád to počúvaš? Bol v podstate prvý rapper, ktorého som objavil, tak som sa dostal vlastne k hip-hopu. Ale potom som prešiel na nejaké vážnejšie texty. To ako napríklad? Ako? Čo také? Tak potom... Čo je tvoj all-time favorite rapper? Kto je, alebo skôr kto? Tupac, určite. Tupac potom išiel. A Wu-Tang a potom tieto East Coastové veci. Aha, Wu-Tang a takto, je. Také hĺbšie texty už potom išli viac na zamyslenie. Ja som stále bol taký revolucionár. Ale tak sem tam si treba vypočuť aj nejaký candy shop. Čiže bandážky. Potom sa presunieme na lapy, hej. Ktoré potom sa presunieme na lapy, ktoré nebudeme točiť. Ktoré nebudeme zverejňovať. Lebo to by nás zabanoval YouTube za nevhodný, nevhodný obsah pre maloletých divákov. Čiže budú veľké veci na lapách. Veľké presne techniky. Tak. Presne tak. No tak toto, presne takto to vyzerá, keď si to nestočíš večer. Čiže na poču. Čiže na, no presne tak. Asi tak, ako hovoríš, brate. Ale všetko je tak, ako má byť. Všetko je tak, ako má byť, čiže tak to malo byť. A iba po tom učenie si z toho môžeme zobrať. Presne tak, aby si si to na budúce čo? Stočil. A pripravil, presne tak. Čiže si berte. Pozdravujem mamku, keď som ešte býval doma, tak mi to ona stále stáčala. No ale už tak to nie je, tak bohužiaľ mi nemá kto stáčať bandaže. Frajerka čo? Tak frajerka má veľa vecí, má veľa svojich vecí, nemôže mi obťažovať s takýmito maličkosťami. Včera ma tejpovala nejaké rameno. Čiže boľavé ramienka, aj? Boľavé ramienka, takže má toho veľa zo mnou už, takže nebudeme obťažovať s takýmito maličkosťami. Takže ako lapky, Niko, máš po lapách? No ako inak, ako s tebou môžu byť lapy, kamaráde? Dobre. S tebou sú len najlepšie lapy. Ďakujem, ďakujem. Čiže spokojne, dobre. Jasne, dneska jasne. Dobre, dneska sme si vyzerá, iba tak... Tak to vyzerá, keď sú... Sme, trávime čas aj mimo tréningov, spolu na tréningoch. Sme zohratí. A je to čiže veľmi, veľmi super. Čiže technika dneska iba zľahučka a teraz tie intervaly ešte. Jo, teraz tie intervaly, kamaráde. Ideme intervaly. Jebajčík. Ty ideš so mnou vlastne. Idem. Ale ty ideš behať. Ja idem bežiaci pás. Stihlo mám odjebané z low kickov. Ďakujem pekne. No a kámo, tieto tu boty, tie brazdili ulice... Mizuno. Mizuno, brazdili ulice milovaného Bangkoku, kamaráde. Bangkoku som behal s tým ako šíp. Champion ponožky, plus 10% skill pri airbike-u dodávajú. Takže ideme na airbike-čik teraz. Trošku to vyhádzať tam. Po akej dlhej dobe tie intervaly ideš? Už dosť dlho, ne? Dosť dlho, no. Tento rok sme ešte nešli, ne? Neviem. Ja som čo, nie, tento rok sme ešte určite nešli. Ale... Kedy naposledy? Pred Octagon Underground asi, nie? Nie, pre DFN-kom, čo nám zrušili. Na Underground potom? DFN-ko, a ty si išiel aj na Underground, čo sme ťa tu kričali. No hej, ale aj pred DFN-kom. Hej, pred DFN-kom a Underground bol potom, nie? No, nie, DFN 3, čo zrušili. Dvojku. Brachu, ale veď aj predtým sme to chodili, ty si magor. Prvé kolo. Pohodička. Prvé kolo, pohodička. 25 kalórií, pohodička, 26 tam nabehne. Si môžem dať... Cmienka.
posledné minútku interval ma položil. Tak si stečí ešte po tréningu trošku takých 10 minút. Potom oddych trošku, po obede ešte mám nejakú silu. Na tie lapy zľahka. Lapy, ja, tak to už o tom potom. No a 16.3. sa môžete tešiť na prvý diel z reality show UPC Fight. Bude to na Live Signal TV, to je streamovacia služba. A tak to má kanál Sport 5. Áno, kto má kanál Sport 5, tak tam môže pozerať. A tuším, že kanál Sport 5 má aj nejaký tiež stream na internete, takže je to určite kde pozerať. Máte sa na čo tešiť, bude to veľmi zaujímavé. Takže čiže kto mal rád Octagon výzvu, tak si nájde určite niečo, no, aj niečo aj tu v tomto. A dajte nám vedieť. A dajte nám potom vedieť, keď si to pozriete. Čiže tak. Čiže prvá fáza za nami. Prvá fáza dnes za nami, ešte jedna pred nami a potom už len oddych, regenerácia. Česká a Slovenska v unikátní Muay Thai reality show UPC Fight Cesta bojovníka. Můj plán je rozlouznout mu hlavu jako kokosové voře. Na Sportu 5 a livesignal.tv. Nemáme se tady prase, už mi to říkali, nikdo se nalehá na zem a tyhle ty projevy slabosti tady nechceme vidět vůbec.